kedy som ho začal čítať. Ja som o ňom vedel ako o spisovateľovi od svojich úplne útlých detských čias, pretože Rudo bol spisovateľ jediný v tejto obci a to bolo niečo také, ako keby bol niekto minister alebo slávny herec. Takže to je ten Rudo Sloboda, to je ten spisovateľ, tak to ma vždy upozornili rodičia, alebo teda hlavne mama, keď sme ho náhodou stretli na ulici. Ona mi rozprávala, že raz keď som bol malý a viezla ma v kočiku, tam v dedine, na grbe hore kopcom, takže on dobehol. Vtedy chodili autobusy v Devínskej Novej Vsi, chodilo sa vlakom. Železničná stanica tá bola vlastne mimo centra vtedy, tam na kolónii. Tak všetci tí ľudia, čo bývali tu v dedine, chodili pešo vlastne z tej železničnej stanice, cez ten kopec. A že on jej pomohol mňa tlačiť, ako mňa budúceho spisovateľa, on tedy začínajúci spisovateľ, alebo už tedy mal debut za sebou. Ťažko popísať, veď ako táto socha, myslím, vystihuje dosť dobre taký ten zvláštny výraz tvári. Povedal by som, človek častokrát nevedia, či si robí žarty, alebo to myslí vážne. Také potmehúctvo trošička, dalo by sa povedať. On bol taký vyrývačný typ, on nebol taký ten dobrácky ujko, ktorý dal dieťatku lízatko, alebo hneď pochválil, ale on bol taký hádavý človek. On to aj o sebe, myslím, viackrát napísal, a je to aj cítiť z tých jeho próz, že mal takúto nepokojnú, vrtavú povahu. Literatúra je sloboda. Sloboda je literatúra. Presvedčte sa. Navštívte Dni slovenskej literatúry 8. až 11. októbra v Bratislave. To je mačka. Tá si Ruda Slobodu určite nepamätá. Lebo je mladá. Ale jej pra babka, tá možno áno.